Nevidím vás, tak si to nevšimnem. Vidím vás tu prvýkrát. Zmeškala som posledný schod. Neprisadnite si. Dáte si niečo? Nie, ďakujem. Pozývam vás. Tak dobrý. Čašník. Teší ma. Som Benny. Evelyn. Evelyn Whitemanova. Myslím, že my dvaja by sme si mohli celé dobre rozumieť. White man. Jasné. Páči sa mi, je s tebou sranda. Aj ty si celkom zábavný. Na to si musíme pripiť. Študuješ? Áno, posledný rok medicínu. Takže pani doktorka. To uvidíme na jeseň. Budem ti držať palce. Ja som do školy von už 6 rokov, ale vôbec mi to tam nechýba. A koľko máš rokov? 25? Takže pracuješ? Áno. Som obchodník, vybavujem, kupujem, predávam a tak. A darí sa ti? Konečne rozbieham niečo vlastné. A tak. No to je asi o mne, ale asi keď sa privedám. Aká bola tvoja prvá bitva? Počúvaj. Aký máš sen? Chcela by som mať vlastnú ambulanciu. A ja som mal. A už nemáš? Nie, zistil som, že snívať sa neoplatí. To je blbosť. Snoh je predsa možné úplne všetko. A potom sa človek zobudí a sen sa rozpí. Tak to záleží od toho, že o čom snívaš. Alebo okolo. Dvakrát!